Túto reláciu vám prináša váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Vítam vás v ďalšej časti relácie Rybárska televízia a dnes chcem zároveň privítať aj Damira medzi nami, ktorý sa vrátil, dá sa povedať, z úspešnej rybačky v Taliansku. Damir, čo ste chytali v Taliansku? Tak predovšetkým sme chytali suncov, ale boli sme traja, vlastne dvaja sme chytali suncov a tretí kamoš je kapra, tak ten skúšal chytať kaprov. Práve o kaproch sa budeme baviť v dnešnej relácii, v tej budúcej budeme rozoberať sunce. Takže pro moja prvá otázka, ak nechceš prezrádzať nejaké miesta, kde ste chytali, ale tak zhruba kde ste boli? Boli ste priamo na páde alebo na nejakých kanáloch? Nie, neboli sme priamo na páde, boli sme na jednom takom väčšom kanáli. Dobre, ku kaprom. Kapor je tam asi ryba sprievodná. Vážia si Taliani kaprov viac ako suncov, alebo ako je to tam? Kaprov je tam veľa, veľmi veľa by som povedal a Taliani v podstate sme sa ani nestretli s niekým z tých Talianov, čo tam chytali, že by chytal niečo iné ako kaprov. Čiže u nich je kapor, by som povedal, na tých kanáloch a riekach taková ryba číslo jedna, čo sa týka športového rybolovu. Sumec ich nezaujíma. Takže Talianov zaujímajú predovšetkým kapre. No a vy ste sa rozhodli, že im tam trošku do toho budete zasahovať, nevadilo im to, alebo nesledovali, ako sa správate k rybám a podobne? Celkovo my sme boli v provincii, kde nechodia ešte toľko Češi a Slováci, ako je to napríklad v Roviku. Takže nevedeli, čo hrozí. A oni tam už ako nás videli, tak Rumuni tam narobili veľké zla s tým, že tam vlastne tie kanáre úplne vyberajú sieťami a elektrinou. Čiže oni tam, tí Taliani, nejako ani neznesú cudzích rybárov. Čiže ako hneď videli cudzí značky, už tam boli karabinieri alebo lokálna polícia, už nás to riešili, či máme povolenie a podobné veci. Poďme konkrétne k lovu. Akým spôsobom ste chytali kapry? Klasicky naťažko na boilie. To znamená, povedz nám to bližšie k tomu, je kanál, aký bol ten kanál široký? Čo sa týka kapra, tak sme vystriedali 3 miesta a ten kanál bol od šírky nejakých 100 metrov až do úzkosti 20 metrov, 15, čiže veľmi členitý kanál aj čo sa týka úzkosti a dna všetko. Dobre, dno nie. U nás na kanáloch, jak je Madunický kanál a Piešťanský, to je klasická vaňa, dajme tomu, a tento kanál v Taliansku sú nejaké členité, že sú tam rôzne hĺbky, alebo čo sa znamená čakať? Ide o to, či je splavný. Ako napríklad Bianco, to je ako hovoríš, obyčajná vaňa. A to je na základe toho, že tam jazdia tie trajekty a podobné veci. Ale to tá, kde sme byli my, tak ten nebol splavný, to už bolo vidieť, že v strede koryťa trčali ešte stromy a rôzne naplaveniny, že naozaj tá loď by tam aj neprešla. Povedzme si niečo bližšie o taktike lovu alebo technike lovu kapra na takomto kanáli. Hovoríš kanále členitý, takže dávali ste to na dohod, alebo ste to vyvážali, alebo klasicky tak ako u nás. Na tom širšom mieste to kamarát teda zavážal, pretože aj tam bolo veľa popadaných stromov po príbrehu, tak sa to snažil pokladať priamo medzi tie stromy, tak tam to zavážal. No potom, keď sme sa presunuli na to druhé miesto, kde už bol kanál takový uzunký, tak tam nadal to, aby zbytočne ani tú rybu neflašil. U nás na Slovensku je taký zvyk, že prídeš na nejaké miesto, kde si predtým nechytal a musíš zakrmiť a tie zábery neprichádzajú po väčšine, bývajú niekedy áno, po väčšine neprichádzajú hneď. Prichádzajú na druhý deň a niekedy na tretí, niekedy vôbec aj po týždni, takže ako to bolo u vás? U nás to bolo tak, že vlastne kamarát ani nemá nejak veľa šancí tam čaká na ten záber, pretože tá slunčiarina prevládala v tejto našej výprave a sme mali takový plán, že pokiaľ dve noci nebudú nejaké úspechy, tak sa z toho miesta stiahujeme na druhé, čiže nemalo ani zmysel tam na zákon dávať, ja neviem, 10-15 kg boilie a čakať, čo tam tí kapri najedú, keď oni tam treba prídu, na tretí deň my už tam nebudeme. Takže to nemalo význam, takže krmenie bolo takové striedne, kilo, dve na zákrem. A tie zábery, ako z ktorého miesta, chytá sa tam na tri prúty, čiže každý prút sme ukladali na iné miesto. A od niekoho prichádzali zábery hneď a od niekoho nebolo treba ani zadbať, ani záber. Čiže bolo to rôzne. Takže nejako podobne ako u nás. Ale zábery zrejme prichádzali skôr. Asi je tam viac rýb. Koľko sa vám podarilo chytiť kaprov? Kaprov sa nám podarilo chytiť. Vytiahnuť sa nám podarilo okolo 10-15 kaprov za ten týždeň.
ale o veľa kaprov sme prišli v tých stromoch a v tých prekážkach, čo tam boli v tej rieke. No dobre, a sú tam tie ryby nejako rozmerovo, nejak veľké, tak ako sumce, že sú na páde známe, že sú veľké sumce, tak aj tie kapry sa nejako rozlišujú od tých našich, rozlišujú, myslím, veľkosťou, či sú tam nejako nadpriemerne veľké, alebo také priemerné, alebo menšie. Čo sme pochytali najväčšieho, sme chytili 12 kg, to som v podstate chytil ja na feeder, keď som si na strove ryby skúšal nachytať a kamaráte na tie bojle by ťahal najväčšieho, myslím, 11 kg. Je takový priemer, ale čo tam boli za nami aj miestni títo Taliáni, s niektorými sa dalo rozprávať, tak tí nám ukazovali fotky a zhruba tak oni, čo mali rekordy, tak bolo 15-16 kg na týchto kanáloch. Takže čakal by som tam, pravdu povediac, asi väčšie ryby. Ale vy ste sa venovali prevažne sumčarine, takže vy ste nedávali 100% úsilia na to, aby ste... Nehovorím, uvedli. Keby sme, že zotrváme celý týždeň na tom jednom mieste a valíme tam to ukrmenie, tak určite zasa tie výsledky, čo sa týka kapra, sú úplne niekde inde. Ale zasa, čo sa týka bojovnosti, tak to riečené ryby. No. Okrem kaprov, pleskáč, karás, lieň, nachádzajú sa tam tieto ryby? Podarilo sa nám aj jeden lieň urobiť, veľmi pekný, čo nás veľmi teda prekvapilo, bo zatiaľ čo už chodíme to Liansko 5-6 rokov, tak sme tam lieňa nechytili, tak teraz sa nám podarilo aj lieň. Pleskáče pred minulé roky bývali veľký problém, že ak tam človek dal pelety alebo parky, tak automaticky pleskáč, no tu na teraz nič, ako by ani neboli tie pleskáče. Jediné, čo teda kamarátovi robilo vrázky, na čele nám robilo radosť, boli jalce, že mu brali. To sú všade. No, takže my sme ich automaticky hneď napínali a on by myslel, ako ich nechytať. Toľko teda ku kaprom z Talianska, v tej budúcej relácii sa budeme venovať sumcom. Damir nám o tom porozpráva, ako sa mu darilo, čo sa mu podarilo nachytať. No a teraz si pozrite krátku reklamu a potom prejdeme na nový príspevok. Prisma 5, najlepšia zavážacia loďka so sonarom, dosah až 720 metrov, vstavané GPS, dve komory, dve montáže, spoľahlivo a ticho vyvezie krmivo na lovné miesto, ovládanie zvládne aj dieťa, to je nová Prisma 5. Nahadzovací bezdrátový sonar pre váš smartfón alebo tablet, ktorý ponúka okrem klasických funkcií aj snímanie cez vlak. Naviac obsahuje alarm hĺbky, tvorbu vlastných map priamo vo vašom telefóne a vďaka voľne stiahnutej aplikácii možnosť pripojiť neobmedzený počet rybárov. Bezdrátový Wi-Fi sonar Vexilar s ovládaním v slovenskom jazyku. Nahoď, troluj, zavážaj a pri zakúpení ti ako darček dáme špeciálne vodeodolné púzdro na telefón zdarma. Zdravíme vás, tak ako sme v minulom dieli hovorili, že uvidíme, či sa nám podarí vybehnúť s Peťom, ktorý nám ukázal nejaké základné mušky. Na Hornáde sme na pstruhej časti chyť a púšť. Ahoj Peťo, zdravím ťa, som rád, že si si nás našiel čas. Takže dnes sa budeme venovať hlavne muškarine a niečo nám povedz o tom, ako dnes zvolíme taktiku a aký spôsob budeme chytať. Keďže je dosť vysoká voda, tak dnes použijeme dva spôsoby lovu, a to na chytanie na lúrku a potom chytanie na nymfu. Aké mušky zvolíme na tento spôsob? Keďže sme si viazali v minulej časti tú montanu, tak vyskúšame montanu, ktorá môže byť dnes účinná, lebo voda je trošku prikalená a tá flohlavička dokáže tú rybu upotať a zaujať. Dobre, tak ja navrhujem, aby sme si urobili systém na nejakú palicu a vyskúšame chytiť pár pekných pstruhov. Pripravíme si zostavu na rúrku, budeme chytať na jednu muchu, čiže si urobíme náväzec. V prvom rade si vytvoríme slučku, ktorá bude priviazaná na šňúru. Náväzec bude mať dĺžke nejakých 1,5 až 2 metre. Bude to monotýl, nebudeme používať konický náväzec. Odstrihneme, priviažeme si to na šnúru.
cez rýchlospojku. Táto montana je naviazaná s wolframovou hlavičkou, čiže ťažšia, ako s plastovou a sa dokáže potopiť do väčšej ľubov. Priviažeme si ju úplne jednoduchým uzlom. Jednoduchým uzlom, uzol môžeme nasliniť, doťahneme. Prebytočný vlasec sa odstrihne. Mužka pripravená na vás. Premiestnili sme sa nejakých 500 metrov vyššie. Ja som nemal žiadnu rybu na tú muku, ktorú si mi dal aj po tom doťahovaní a tebe niečo väčšie ušlo. Teraz sme zabrodili na novom mieste, ty máš asi 5 rybu a ja stále som nepremenil ani jeden záber, ja rybu proste nemám. V čom je hlavný rozdiel? Hlavný rozdiel je v systéme chytania. Ty chytáš na klasickú štartu túru a ja používam tzv. Francúzsky nadväzec, kde tá mucha pláva úplne ináč ako. To znamená, že ja mám nejaký 1,5 silonu a na konci mám nejakú záťažovú muchu, ale ty vlastne šnuru ani nedávaš do vody? Nie, šnura vôbec nevychádza z očiek, lebo je použitý veľmi dlhý väzec. Má 7-8 metrov a vlastne tá mucha v tom srdci pláva úplne prirodzene. Ryba je dôveruje. A ešte veľký rozdiel, ktorý vidím, ja mám v podstate jednu muchu dole, ako beriem to, že ja som začiatočník, aby sa mi to nemotalo, ale ty chytáš v podstate na 3 muchy. Áno, chytám na 3 muchy, aby som pokryl celý stupec vody. Proste ryba, keď je prídne, tak väčšinou zoberie strednú, alebo stredný príves, alebo horný príves. Takže poprosil som Peťa o jednu mušku, lebo to zo mňa vyzeralo veľmi zle a na tretí hod prišiel aj mne pekný tuhák, ktorého pobočkáme a pustíme ďalej. Peťo, ktorá dnes pre teba mucha bola tá top, ktorá ti priniesla najviac rýb? Dnes by to nebolo v múke, ale bolo to o spôsobe lovu proste a nájdenie si dobrého miesta, kde sa držovali ryby. Použili sme tzv. francúzsky navezec, ktorý nám sa ukázal ako najlepší spôsob v tejto vode. Lúrka a klasická nymfa bola, by som povedal, neúspešná. Takže pri takomto prúde treba tú rybu proste hľadať za prekážkami, kde není v tom hlavnom prúde, kde odpočíva, a aby sa tak neunavila, a hlavne ju treba hľadať dole. Áno, ryba za týchto podmienok nezbiera na suchu vôbec, proste je pritlačená ku dnu a vlastne len hlboké vodenie mušiek je úspešné. Dnes systém, ktorý najviac fungoval, bol príves troch much, ktoré vlastne pokryli celý ten stĺpec, v ktorom tie muchy išli, ale ktorá z tých troch much bola najúčinnejšia a v ktorom stĺpci si mal najviac tých rýb? Najúspešnejšia mucha bola na strednom prívese a veľa záberov bolo aj na horný príves. Mucha, ktorá bola vlastne tesne, ktorá plávala tesne nad dnom, tak mala najmenej záberov. Dnešná relácia končí. Ja som rád, že ste nám venovali svoju pozornosť. Ak by ste mali nejaké otázky, prípadne vašu kritiku, radi privítame na mailovej adrese relacie@sports.sk alebo na to napíšte priamo na Facebook a zatiaľ sa majte krásne. Túto reláciu vám priniesol váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO.